Páter Pio bol známy svojimi svetými skutkami. Napriek jeho povesti sa však našli ľudia, ktorí sa ho snažili zdiskreditovať skrze nehorázne lži a zákerné taktiky. V tomto videu si vypočujete šokujúci príbeh o pokusoch podkopať odkaz Pátra Pia a taktiež o podlých spôsoboch, akými boli uskutočňované. Preto zostaňte naladení. Vítajte na našom kanáli Po stopách pátrapia, kde skúmame život tohto kapucínskeho reholníka, mystika a neuveriteľného divotvorcu, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždenne, v pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás teda, aby ste sa dozvedeli viac o živote tohto fascinujúceho svetca a budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko pre vás alebo pre vašich blízkych môže urobiť porodovanie Pátra Pia. Chcel by som sa na chvíľu poďakovať členom nášho programu Rodina Citeľov Pátra Pia za vašu finančnú pomoc a podporu. Vďaka vám sú tieto videá dostupné pre všetkých. Nech vás panna Mária a Páter Pio hojne odmenia. Ak ešte nie ste členom tohto špeciálneho programu, ale chceli by ste sa ním stať, stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie a dozviete sa viac. A teraz k nášmu príbehu. Páter Pio bol známy svojou hlbokou oddanosťou Bohu. Avšak ani taký svetý muž ako on nebol imúnny voči kritike a ohováraniu zo strany tých, ktorí sa snažili podkopať jeho povesť. V roku 25. výročia jeho kňazstva bol páter Pio vystavený nezvyčajným obmedzeniam a na rozdiel od iných kňazov, ktorí zvyčajne prijímali slávnostné podujatia, ako napríklad slávnostnú omšu a bodkávanie rúk, Páter Pio mal zakázané akejkoľvek takéto slávnosti. Jediný pokyn, ktorý dostal, bol odslúžiť Svetu Omšu spôsobom, ktorý si bežne osvojujú dobrí kniazy, čo znamenalo, že by nemala presiahnuť trvanie 30 až 40 minút. Napriek tomu bol kostol plný ľudí, ktorí si chceli uctiť milovaného reholníka. V čase, keď Páter Pio slávil svoje strieborné jubileum, skupina žien žiarila na pozornosť, ktorú venoval svojim duchovným céra V reakcii na svoju závisť začali posielať do kláštora listy, ktorých obviňovali pátra piaze nevhodného správania. Podľa listov sa ženy v noci vkrádali do kláštora a páter Pio im údajne umožňoval vstup. Tieto obvinenia boli smiešné a nepodložené, ale ženy nadalej posielali anonimné listy v nádeji, že pátra Pia zdiskreditujú. Aby dodala váhu svojim obvineniam, najzávislivejšia členka skupiny sa zamaskovala šatkou a vznášala sa po areáli, predstierajúc, že sa tu a tam skrýva. Dúfala, že reholníci, ktorí listy dostali, budú nakukovať cez okná a uveria, že na obvineniach je niečo pravdy. Kampaň o ovárania pokračovala ešte nejaký čas napriek absurdnosti obvinení. Hoci celá fraška bola smiešná, vedajší predstavený, páter Rafael, sa cítil povinný overiť si pravdu osobne. Počas noci, rozpráva, som si vyzul sandále a krok za krokom som chodil po dome, až som nakoniec dostal obrovskú nádku, ktorej následky znášam dodnes. dnes. Jednej noci som sa rozhodol nazrieť do kaplnky. A vtedy som na svoje veľké prekvapenie našiel úbohého kniaza, tak ohováraného ľuďmi, ktorí predali dušu diablovi, ako recituje Miserere, a tichým hlasom sa kár. Predstavený ticho ustúpil a pritisnutý k stene čakal, ako sa situácia vyvinie. Na svoj údiv videl, ako páter Pio prechádza v hlbokej adorácii, zvierajúc živé dieťa Ježiša zahálené svetlo. Zámbený, že pripustil ten tieň pochybností, povedal. Pochopil som, že ide naozaj o diabolské sprísahanie a od tej chvíle som si nevšímal všetky fámy, a neprikladal som žiadnu dôležitosť anonimným listom, ktoré naďalej prichádzali, inšpirované diablom v niektorých hysterických a žiadnych ženách. Konec príbehu. Pri čítaní tohto opisu mi napadli dve veci. Poprvé, svedectvo oca Rafaela, ktorý bol svedkom toho, ako páter bio niesol malého Ježiša. Toto svedectvo ma prinútilo uvedomiť si, že keby tam otec Rafael nebol ako náhodný svedok, možno by sme sa o tomto stretnutí nikdy nedozvedeli. To ma prinútilo zamyslieť sa nad tým, koľko ďalších mystických zážitkov mal Páter Pio počas svojho života, o ktorých vie len on sám. Druhým bodom, ktorý ma pri čítaní tohto textu zaujal, je závažnosť hriechu ohovárania. Ženy zapojené do tohto príbehu vynaložili veľké úsilie, aby Pátra Pia zdiskreditovali. Ohováranie je ťažký hriech, ktorý porušuje 8. prikázanie, ktoré hovorí Neprieriekneš krivého svedectva voči svojmu blížnemu. Podľa katolického učenia o hováranie nieleže poškodzuje povesť osoby, ktorej sa hovorí, ale poškodzuje aj osobu, ktorá sa tohto hriechu dopúšťa. Považuje sa za porušenie spravodlivosti, lásky a pravdivosti. Katechizmus v Katolíckej cirkvi učí, že tí, ktorí sa dopustia ohovárania, musia nahradiť škodu, ktorú spôsobili a že by mali žiadať odpustenie od tých, ktorým ublížili. Okrem toho sú katolíci povolaní vyhybať sa ohováraniu a brániť dobrú povesť iných, keď sú falošne obvinení alebo sa o nich nespravodlivo hovorí. Navyššie svete písmo zdôrazňuje, že je dôležité používať naše slova na dobro a presadzovať pravdu. Veď svätý Jakob napísal: Ak si niekto myslí, že je nábožný a nedrží si jazyk na úzde, ale klame sám seba, toho nábožnosť je márna. Preto je dôležité, aby sme si dávali pozor na svoju reč. Klebetenie úzko súvisí s ohováraním, pretože často zahrania šírenie klebiet alebo rozprávanie o iných ľuďoch za ich chrbtom negatívnym alebo škodlivým spôsobom. V skutočnosti sa klebetenie často považuje za formu ovárania pretože môže poškodiť povesť človeka a spôsobiť škodu jeho vzťahom a komunite. Svetý Pavol v 4. kapitole listu Efezanom napísal Z vašich úst nech nevíde nejaké zlé slovo, ale iba dobré na potrebné budovanie, aby prinášalo milosť tým, čo počúvajú. Sám náš páter Pio nás varoval. Keď ohováraš nejakého človeka, znamená to, že si ho odstránil zo svojho srdca. Ale uvedom si, že keď odstrániš človeka zo svojho srdca, spolu s ním odchádza z tvojho srdca aj Ježiš. Chcel by som vám ešte povedať toto. Keď budeme na budúce cítiť pokušenie hovoriť o niekom negatívne, nájdeme si chvíľu a namiesto toho sa za neho pomodlíme. Ak je niečo, čo podľa nás ten dotyčný robí zle, modlíme sa za neho, aby sa zmenil k lepšiemu. Takto sa môžeme stať lepším príkladom dobrých katolíkov a pomáhať druhým konstruktívnejším spôsobom, než je rozprávanie za ich hrbto. Ďakujeme, že ste nás počúvali. A ak ste tak ešte neurobili, prihláste svoje omšové úmysly na budúcu omšu venovanú k úcte pátrapia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Prosím, prihláste sa na odber, kliknite na zvonček s pripomienkami a zdieľajte naše videá so svojimi priateľmi, aby ste tak pomohli propagovať náš kanál. Pozrite si videá na koncovej obrazovke a zostanete naladení na ďalšie video o živote svetého pátrapia.